príležitosť je pre mňa o to výnimočnejšia, že ju preberám na rodnej hrúde doma v Humennom a pred očami svojich rodičov. Myslím si, že skôr alebo neskôr každý z nás tú cestu bude potrebovať. A je lepšie, keď pri vás stojí vďačná sestra ako náhnevná sestra. Aby ste boli naďalej inšpiráciou a príkladom pre celé Slovensko, pretože kvalita tejto služby alebo služby v tejto oblasti je obrazom charakteru celej spoločnosti. Toto vaše povolanie je povolanie pomáhať a slúžiť odkázaným ľuďom. Samozrejme, povinnosťou štátu je dostať konečne do centra pozornosti sociálne služby, vrátane osobného ošetrovateľstva, pretože sociálny systém bez vás by vôbec neexistoval. Musíme zabojovať o dôstojnejšie podmienky pre vašu prácu, o férovejšie financovanie, ale aj akýsi typ podpory, o ktorý sa budete môcť kedykoľvek oprieť.